Zdravím všetkých ogregelov a puculi, moje meno je Shark, som tu dnes spoločne zase s White Nigom. Zdravím všetkých niggas. Takže, v minulej časti sme sa moc ďaleko nedostali, pretože sme obdivovali tí dve klady vedľa, čo nás mali naháňať, ale jak si sprchli, sa nás zlakli, sme strašidelní samozrejme. A uvidíme, čo bude nasledovať ďalej. Dúfam, že nás tí veľkí čuráci tu je nebudú Hitler, naháňať. zajebal plyn. A nezajebal, žijeme. Haló? Prečo? Hej. No, tak nič. Musím sa vám zveriť, dneska som zažil strašnú traumu. Predstavte si, že idem si tak na záchod, baterka, seriem a stane sa, čo som nechcel, normálne bolo z toho do plaču. Predstavte, serete Až blnkla ti voda na rič. a keď dopadne hovno na hladinu, ojebalo mi to celé gule. No predstavte si ten skurvený zlý pocit, keď vám tá studená voda najebe na vajca. No podľa mňa nič horšie neexistuje, mňa sa chcelo normálne plakať, potom to utierať všetko. Kamo, ako dobre, videl som lesby, videl som buzerantov, ale že by volakto obťažoval sexuálne stenu, tak to ešte nie. Tak to je asi nový štýl sexuálneho obťažovania, on si tam napísal napis, že čo by chcel. A si to teda, že jaj, dávaj. No ukáž, niečo tu nie je. Samozrejme, ukáž, prečítame si to. No my si to neprečítame, vy si to prečítajte, ak chcete, my jebeme samozrejme na to. Kýbel, tu sa niekto nemá tu záchod, tak sa vysere do gybla samozrejme. Asi to začnem aj praktizovať, aspoň voda nejebe gule za každým. Back, piť, ach. Ja pokúsim sa zmierniť to hrešenie, ale neviem, či to pôjde. To by sme mohli, ale to je jedno, aj tak to nikomu nevadí. Zbytočne. Všade sa minúty. Kurva, kde sme toľko veci nabrali, boha, však prešli sme asi tak, ja neviem, 5% celkového partu, alebo koľko, 10 možno. A no to máme pokokot, čo to bude na konci, čo knižnicu si môžeme založiť, boha jeho. By ma zaujímalo, kde to stále bere a kde to pchá. To nosí vlak, to si nevedeli, jak Hobbit mal pitlík vedľa seba, vieš, nosil pitlík. Tam si najebal lempas. Neuveriteľná vec, čo som zistil inak, to ti musím ukázať. Čo? Jak som to hral trošku off-screen, tak keď utekáš, držíš shift a stlačíš Ečko alebo Qčko, tak sa otočíš dozadu. To váže? Áno. Ale to je nebezpečné, keď tam je takáto diera, zjebeš sa. Nevadí, hop. No vidíš, a už máš po nohe. Prečo si skočil? Tam nie. Však tady to sme prišli. Počkaj, opatrne, možno tu je Miloš. Si zase niekde v Megvalde. To je Miloš? To nie je Miloš, to je zase nejaký zločinec. Kurva, toto je vážne psychiatrická liečebňa, veľké záluže. Jebni sa do tej skrine a určite voľado príde. Alebo nie, skoj sa za ten vozíček sa iba skovať. Počkaj, pre istotu. Haló. Salut. A to už nie, to bolo minulé časti. Presne tak. Chod sa skovať za ten vozíček a keď voľado pôjde, jebneme ho dať. Nejdem ani bohovi. Prečo? Ešte nie. Vyskúšaj preskočiť ten stôl, takže exit, kde to pôjde. Tady to sme prišli. No, len či sme mali ísť doprava, alebo... No. Niekto tu kričí. To sú aké sexuálne náreky. Niekto tu praktizuje sadomaso, asi Miloš niekoho znasilňuje. Pravdepodobne. Má kudlu za sebou. To je zase Kyklop? Prosím, nie. On má nejaké dildo. Kyklopa už nie. Nie, za vozíček sa skovaj. Nie, chod za vozíček. Vážne, za vozíček sa skovaj. To je neviditeľný vozíček Harryho nátera. On nás tam nezbada určite. Ej, neprezrad nás, ty chuj. Haló. Aby možno nás ani nevidel. Ale však henten má oči aj na kokote, ten Kyklop, takže... Ten aj keď nás videl, tak nás nakoniec nevidel. Jedno oko. Baterka! A nie, to nie je baterka. Plány po plách sa mi dalo. Sa ti už sníva. No to som chcel, že by nás chcel znasiť jeho dildom určite železným. Dúfam, že to nemá voľakú až to má medenú trúbku, tak zajebeme do železa. Má. To má medenú trúbku, kamo. Kamo! Jaký roxor jak kokot? A nie, to má obušok. Policajný. To nemá to nightstick. A jak vieš, že to nie je vibrátor. A má to nightstick. Poď, priebeme mu po hlave a zebereme si ho. Znasilníme ho jeho vlastnou zbraňou. Ty kokot, čo má jaký hrb. A to není. A to je Kyklop.
Ty kokot, No však je, ale kúkaj, a díva sa na nás a nič. To je asi neprestrelné sklo, takže cez mňa nevidí. Ale kúkaj a nič. A možno mu Miloš vypichol aj druhé oko. A furt nič. Keďže od neho bral peniaze na... Chápeš to? Pozerá sa na nás kokot a nejde po nás? Dobre, hýbaj okolo neho, jebať. Aha. Haló? On nás nevidí. Kúkuk. On je slepý. Ti hovorím, že mu Miloš asi vypichol aj to druhé oko. Ťahaj. Alebo vieš čo? Nie, choď a jebni sa do tejto skrinky, keď ťa zbada. No to je neuveriteľne nenapadné. Za hlavu sa chytá, že nesmysel. Sa čo deješ? Kokot, dejšo. Dejšo. Zrazu a odrazu nič. A tu je. Ukáž to, on po nás aj vlastne pôjde? Nie, on nás asi ani nevidí. On Ale jebal toho strašníka asi po hlave. A vážne to má to policajný obušok. On nás jebe. Choď vedľa neho. Dobre, teraz to bude nebezpečné. Neveľa neho, nejdem. Oho, jebe na nás. Ty jeden smrlavý chuj. Tak tebe sa nás ešte naháňa, čo? My takí olympionici, už one vytrenovaní bežci a ty na nás jebeš? Pekne na teba. No keby sa dal zobrať ten hasiaci prístroj, by som ho po ňom jebol určite. Kamo, Hej by bolo jedného kyklopa menej. Čudujem sa, ale... Tak tento asi po nás... Jaj! Myslíš, že po nás pôjde? Prestáva to byť strašidelné, keď na nás seru. Jeden na nás sere, druhý na nás sere. A? To sú kujovci. Jaj! Zaklikli sme to! On nás chce znásilniť jeho dildom. To nie. Rýchlo, rýchlo, skôj sa za ten vozíček, hýbaj za ten vozíček. Ťahaj za ten vozíček. Ťahaj za ten vozíček. A teraz nás neprezrať. Jaj! On nás padol! Není možné! To není Kyklo Bentolu, Kyklo by nás nevidel určite. Jaj, skrinka! Skovaj sa do tej skrinky? A pôjde do druhej. No to je jasné. Kámo, len čo sme zavrali? Ani on nás badal. To je kokot, on nás badal! Jaj! Jaj! On nás chce snísť! Jaj! Utekaj! Nekričme tak, lebo im bude to uši. A kde sa máme skovať? Ja budem plakať! Ja budem revať! Ja sa bojím! Toč kokot! Au! Nechutný škrečok! Škrečok vyjebaný, on dá Jaj! Jaj! Miloš, pomoc! Choď mu znásilniť riť! Prosím! Miloš! Dobre, už nejde asi po nás. Ide na 100%, rýchlo zabukni ty Dobre, vrata. zaheb sa rýchlo. Nie, skôj sa za ten stolík! Nie, nie! Za ten stolík sa skôj! Kde je kurva? Zapni night vision! Haló? Haló? To je kurva napínavé. Asi vysral nám to, poďme von. Ja ako sa okolo neho teraz zostaneme, keď to je jediná cesta. Pane Bože, prečo? God hate me. Fuck. Proč, Pane Bože, proč? Asi som sa dosral. Ja si tiež, ale... No počkaj, ja si to idem vytrásť. Preberáš to ty. Dobre. Nie, ja nechci. Ja nechci. No dobre, ideme si dať menší action beh. Počkaj, ešte skontrolujem baterky. To sme mali stlačiť len ako tak? Do Z ničoho? A tady musíš prelísť. Pamätáš si tú cestu? Tade áno. Toto bude boleť. Ešte sa to... Musím ma pozrieť. Nie, zbada nás kokot, vyjebaný. On nás vidí! On nás vidí! Chodte do piče, všetci! A to je ten druhý! Pred chvíľou ma To je nebila ten už na druhý! pne. Ja to nezaujíma. Nech je to aj tretí, Rýchlo, ale... ťahaj Ja idem tam! preč! Ja chcem ísť preč! Ja chcem ísť preč! Tam nie je nikto? To bolo kurva napínavé. Čo? Počkaj. Dozadu za teba. Tam. Toto bolo vážne nebezpečné. Ale zvládol som to. Security. Kurva, ja som sa asi dosral. Ukáž. Druhý raz. Zavreté zase. Počkaj. Žalúdok mám prekrútený. Ó, kurva. Zas sú tu čuráci! Zasi tí dvaja uchylovia zasraní. No čo vy dvaja hodniči? Citenky! Koľko doma mačetu? A ja som to išiel ešte otvoriť, aký som prijebaný. Pekný knife. To by sa mi hodil. Už Čo si, hovoríš? že si nás natrú jak Chleba na maslo. Opačne si to povedal, Ja maslo by na som im chleba. natrel indul, však on má väčší kokot jak vajco, je to možné. Dobre, ťahaj hentam. Ty kokot! Jaká To čo má? Jakú palmu ti jebeš a on má hlavu jak svička, to čo je? Pekné zuby, kámo, ale
Používaš odol trident? Asi áno, čo? No dobre, kade? Alebo oral trident. Zrejme. Nie, čo som to spravil? Kde sa máš pohár? Ja som tam sú to tí zle kokoti, spravil. chod tam. Nie, tam sú tí kokoti! Ja to prelezem. Hej, ty vážne riskuješ svoj život? Pšt. Kde sú? Haló? Už sú tam není? Oni sú... Kde to v prdeli sú? Nedá sa tam Kúkni vyliesť. sa dole. Aha, to sa dá. Ty kokočak, oni sa asi teleportovali. Kde sú? Ty pičo. Hej tam, chod ešte. Nie, tam nejdem. Nie, chod naspak ešte do tej security. Možno tam budú baterky. Nie tam, naspak. Ešte. Tuto. Tam máme 4. Tam. To nám nevadí. stačí na celý život, kámo. Nevadí. Sme zabezpečení s baterkami na celý život. Ukáž. Haló, máš baterku? Nemá. Ďalší note. Dokumenty? Počkaj. Na note sereme. Dobre, Preferuj Crucial projekt Valrider. Kurva, zase tento Valrider, furt sa tu len napíše, to je ty vole. To bude určite ten pojebaný duch, čo to tam rozflákajú tých kokotkov. Asi tu očúvajú nejaký ten oný satanistický rituál tu propagujú. Neuražaj satana. God hate me! Prečo sú tu nie žiadne baterky? Baterka! Si to zakričal? Oh, thank you God. Thank you, Satan. Možno sa aj pomodlím. Prvý raz v živote. Čo ti jebe, čo to je aké zapečať, ty kokot, to je ukrutné táto obrana. Tak oni tu majú sklenené okná, ale hlavne, že majú na dverách zajebané železo. Tak tomu je... A hlavne, že to okno je rozbité. Pora tu majú zaondené, zazvarané tie one. Roxory, ale hlavne, že majú sklenené okno, ty kokso, to je bezpečnosť nadovšetko. Ukáž, nič. Teraz to vyzerá celkom pohode. Kámo, to Outlast ma začalo tak neskutočne baviť. Mňa tak neskutočne boli riť už z toho. Čo? Miloš? To znie ako Miloš. Baterka! Nie, on má nejaký... Zas? No, Ďalšia? vidím, že Night Vision to nebudeme potrebovať. Aha! Tohoto. Nie od toho. Áno. Toto nie. Aj nie. Tieto dvere sa posrali. Asi táto. Jo. Showers. Dúfam, že tam nebudú sexovať henty dvaja uchyláci. Oni sa tam budú jebať do riti a potom Metrovými za to, že peničmi. sme ich odhalili, že oni dvaja sa jebu nakladajú do ričky, tak oni nás začnú kvôli tomu Radšej zavriem naháňať. tie dvere. To by som Nie, ty nerobil. kokot, prečo si tými dverami jebol? Kde sa teraz kúval? Do prdele! Tam dole to bolo. Ja sa nestiem dosrať. Ukáž nejaké baterky. Sokro, čo je burkovom? Do prdele, utíkej. Je. Dúfam, že tu nebudú voľakí žobraci. Poďme von! Jazďte mi domov! A čo nezrejne? Kamo, Nedá sa pustiť? nedá. Som sa lakol toho závesu. Jaj, prasa! Zajebal nás mačetou. On mi jednu priepal tým obrovským dildom. Preber Mám si to mačetu. ty, ja sa bojím. Ja som si nasral do gati, takže... Zober si to ty na starosť a ja sa idem len pozerať potichučku a plakať zároveň s tebou. No dobre, takže už vieme, že tady cez okno to dobrý nápad nie, lebo nám najebe jednu šupu. Počkaj, nezbadal nás. Prečo si vybehol? Lebo ja narazil teba po mojom rozume. Nie, hýba ešte ďalej, lebo tuto ti najebe. Poď. Ťa nezbada, dávaj. Si myslíš, že ťa vyťahne z okna, boha? Aha, jak pomalinky sa šplhá. Určite by sa takto... Aha, hej. Určite by sa takto udržal. Kamo, tu nejsi v Termixe. Nie náhodou Matrixe? Termixe, pohni. Poď. Termix. Haló? Cez zavreté okno to pôjde, vyskúšaj. Keď tuto na mňa vybehne ten skurvený žobrák. Hneď utekaj, ani sa neobzeraj doľava. Ťahaj. Ukáž. Kamo, my sme temnota, na čo ti je svetlo? Počkaj, však sme tam, kde sme boli, ukáž. Nie, tá skurvená homokla za nami. Dobre, vypni, však tu je svetlo jak svine. Nebuchaj dverami, ty kokot! Prečo si buchol dverami? Teraz nám pôjde amputovať náš análny kolik. Ja som trošku dosratý.
Ale fakt to bolo security. Nezavíraj, lebo musí tými dverami jebnúť. No a čo? Ale počkaj, však to sú nevadí. securiťacké. Aha. Čo zase máme otvárať? To nevadí, dostaneme sa dopreč. Konečne ideme ďalej. Ježiš! Druhý rozjebaný počítač. Konečne všade... Alebo to je len úsporný režim? Á, to je len Kidding úsporný. me. Ber ten termix a ideme preč. Nebereme ťa... Som sa lákol. Tebe jebe. A čo? Ber mu kávu. Jeb. Iná kávo. Koľko... Nie! Serus, Mišo! Či oni, kurva, jaký Mišo, čo mi jebe? Miloš! Miloš, čo nám jebeš na okno? Miloš nás videl. Počkaj, jak sa sem Miloško! Miloško! Čo on sa sem nedostane? Miloš, prílož! Vyzerá to tak, že Miloš nasilnil tých dvoch a tým povedali, že kde sme, takže nás našiel. Ale prečo je taký homoš aj tu? Ty jeden... Kde je Miloš? Aha, to je... Ty jeden kurvený násilník. Asi nedostal hamburger. Nie, po dobrom sexe si musí odgrknúť, víš. Ty jeden skurvený násilník. Si nasilnil tých dvoch a teraz máš na pláne nás, čo? Dočkaj. Nechoď tady, ale Potišej. určite vybehne Miloš. Však to, preto si chvíľku počkať. No, aké pekné vyzerá to, že? Pekné, meké pristátie. Nič sa ti nestane, keď tam skočíš, len za tebou bude vyjebaný zmrt, pred tebou bude vyjebaný zmrt. A bude len jedna cesta, z ktorej sa dostať samozrejme. A nebudeš môcť vyskočiť späť hore. Tak tuto je bezpečné, ja by som tu zakampil. A túto časť by som aj ukončil, hádam. Čo povieš? Či ešte to predĺžime na chvíľu? Začalo ma to baviť, ale aj podľa mňa by to mohlo stačiť. Takže, ďakujeme vám za pozretie, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, poprípade odber. Nezabudnite na malý komentík, ktorý nás tak trošku poteší. Ďakujem, čaute. Naddar!